Dievčence a šuhajkovia, vítam vás pri sledovaní ďalšieho podcastu Na dušok. Nachádzame sa opakovane v obci Vinosady medzi Pezinkom a Modrou v Malokarpatskej vinohradníckej oblasti a pôjdeme navštíviť vinárstvo, ktoré sídli v rodinnom dome, tak ako veľká väčšina vinárskych rodinných firiem, ktoré sa tu nachádzajú v nenápadnom dome, ale keď otvoríme bránu, tak uvidíte niečo, čo ste ešte nevideli. Poďte s nami. Na dúšok s Petkom. Dnes je krásny slnečný deň a sme dohodnutí na návštevu v vinárstve Vins Winery. Dvere máme otvorené, tak už nás čakajú. Ďalej. Ahoj. Vítaj, Šuhajko. Mal si otvorené, tak som si dovolil otvoriť aj toto dvere. Vítam ťa u nás vo vinárstve. Dobre, ďakujem. Jak to máš super vyklimované. Takže si k nás zavítal. Dobre, ďakujem. Tak sme sa dohodli a vidím, že čakáš, že poháriky sú pripravené. Budeme koštovať vzduch dneska? Nie. Začneme veľmi zaujímavým vínom. Fakt? Áno. Ukáž, čo si prichystal, som zvedavý. Je to taký typický predstaviteľ takého toho vína, ak sa hovorí, že na pohár. Sauvignon z ročníka 2020. Je to z našej vinice, ktorá je v Šarkane, južnoslovenská vinohradnícka oblasť. Tak skús, či sa nám podaril. Myslím si, že teplota by mala byť ideálna. Na zdravie. Zdravie. Taký ovocný štýl Sauvignonu. Presne. Je to práve ten predstaviteľ toho ovocnejšieho štýlu, kde v tej aromatike dominuje baza, broskyňa, trošku egreš. A je to na ilovito-hlinitých pôdach, takže to víno dokáže naozaj dozrieť do takých tých vyšších cukornatostí. Takže, ale toto je, myslím, taký ten skôr svieži typ vína. Takto si ho chcel urobiť taký, áno? Presne takto, áno. No čo máš nového? Teraz spomínaš tam ten Šarkan. Viem, že tam máš nejaké aktivity. Tak mám tam hlavne teda jedného skvelého priateľa, môžem povedať, že aj spoločníka, s ktorým teda sa snažíme vybudovať nejaký zmysluplný projekt, hlavne čo sa týka teda viníc. Trošku nás zabrzdil COVID, alebo tá vec, ktorá sa teraz deje, tak verím, že keď sa celá situácia upokojí, tak budeme môcť zase trošku viac s väčším pohybom to rozbehnúť a dúfam teda, že v budúcnosti sa nám podarí vytvoriť niečo zmysluplné, aby sme mohli ľudí privítať priamo vo vinici, ukázať im, kde sa rodí to víno. A my sme teraz vo Vinosadoch, v Malokarpatskej vinohradníckej oblasti a to máš celkom tak dosť veľa cestovania tam, nie? Že, či zmeníš sídlo teraz, alebo ako to máš vlastne? Tak tu máš vybudované vinárstvo, pôjdeme si ho pozrieť, teda dúfam ešte. Áno, zatiaľ teda plánujeme pokračovať tak, že tu sa bude diať tá hlavná časť výroby. V Šarkane teda sa bude dopestovať hrozno, ale v budúcnosti by sme radi videli to vinárstvo práve v Šarkane, aby sme nemuseli transportovať to hrozno, pretože to spracovanie priamo vo vinohradoch je vlastne tá najideálnejšia situácia, kedy vlastne hneď po zbere dokážeš to hrozno spracovať radovo v pár hodinách a vyhneš sa práve tomu transportu. Čiže je to projekt na niekoľko rokov, áno? Že to nebude, že za pol roka hotovo. Sme limitovaní samozrejme financiami. Uvidíme, aká bude podpora, či dokážeme získať nejaký projekt a podľa toho sa bude odvíjať, že koľko budeme ešte vo Vinosadoch a či naozaj tá budúcnosť potom bude nakoniec v tom Šarkane. Ale tak by sme to chceli. Super, to znie veľmi zaujímavé, že sa takto púšťaš do takýchto projektov. Zdá sa ti, že si prerastol toto svoje rodinné vinárstvo v rodinnom dome? Tak je to aj otázka, že teda mal som šťastie, že sme sa s Palom stretli dávnejšie a teda, že vidíme nejaký spoločný cieľ a obidva sme nadšenci. Ja teda sa s vínom zaoberám profesionálne. Palo je zas veľký milovník vína, tiež má v podstate nacestované, nachutnané. No a ja dúfam, že spoločne dokážeme viac, ako by som ja dokázal sám, lebo tiež mám nejaké svoje limity a myslím si, že aj takéto spojenia dokážu fungovať, ak ľudia ťahajú za jeden koniec. Držím vám palce a kým sa tam presťahujete, navrhujem, že by si nám to tu poukazoval, ako to tu vyzerá vo Vinosadoch. Veľmi rád. Pozrieme si tú prevádzku, OK? Na zdravie. OK, ideme na to. Na dúšok s Petkom. sme
sa presunuli z degustačnej miestnosti, z privítania hneď na to najlepšie, čo tu máš. To exotické vajce čierne. To aký pštros ti tu vyložil? A pardon, teda ešte predstavím, že nám tu pribudol po ceste host, tvoj parťák. Áno, ahoj, vítame ťa. My sme si medzi tým aj uliali, že vám vysmedlo po ceste. Ahojte. Tak nám predstav, prosím ťa, že čo je toto za experiment, ktorý sa teda nachádza hoci kde? Je to betónové vajíčko. Je to technológia, ktorá umožňuje vínu mikrooxidovať. To znamená, že tým, že teda ten materiál je porovitý, tak prebieha mikrooxidácia, tak ako napríklad prebieha v dreve. Vieme, že nerez je nádoba, kde tá mikrooxidácia sa nedeje, ale v tom betóne teda to prebieha. To znamená, že víno z betónu má trošku iný charakter, ako povedzme víno z nerezky. Aj sme si uliali medzi tým? Áno, ten charakter je iný v tom, že víno tým, že predýchá, tak odhalí svoje ďalšie vône, ktoré sú najmä vône, ktoré idú do krémovosti, ktoré idú do minerality, ktoré zvýraznia trošku teroár toho vína. Víno je z ročníka 2020, je to hrozno z vinice zo Šarkana. Cukornatosť bola, myslím, že 23,5. Víno kvasilo v tom betóne spontánne, to znamená, že nepridávali sme ušľachtilú kvasinku. Nebolo chladené, keďže tá nádoba to neumožňuje. Stále to je na tých hrubých kaloch, v podstate na ktorých to dokvasilo, keďže hrozno bolo zdravé, mohli sme si to dovoliť. No a je to vlastne pokračovateľ úspešného vína Veltlín zelený Egg and Oak, ktorý je už vypredaný a zhruba niekedy koncom októbra by sa mal dostať na trh vlastne Riesling rínsky Egg and Oak. Egg vidíme a Oak je to isté víno z tej istej vinice, len teda zase vykvasené v 500-litrovom dubovom súde. Budeš kúpažovať, áno? Áno, to už máme z toho súdu vonku, aby sme do toho vína nedostávali príliš veľa tónov dreva, takisto kvasené spontánne. Ochutnáme? Nech sa páči. Zaujímavé. Veľmi fakt taký ovocný prejav a cítim tam takú jemnú slanosť aj v chuti. Presne. Minerálnu. Ale je tam aj taká dobrá horčinka. To je ešte v poriadku? Že ešte to je akože vývoj? Poriadku, alebo to víno ešte stále vidí, že teda má nejaký jemný kal v sebe. To znamená, že to ešte predtým, ako to pôjde do fliaš, tak víno sa samozrejme vyčistí. A myslím si, že tieto veci, aj kvôli tomu ešte stále v tom vajíčku, pretože stále ja cítim, že to víno sa ešte má kam posúvať. Myslím, že keď to pôjde do fliaš, tak to bude úplne v poriadku. Ja by som tú horčinku skôr možno, pre mňa to je taký výraz trošku tej korenistosti a trošku takého ešte niečoho, čo dáva nám tá vinica vlastne do toho vína. Čiže je to pre teba v poriadku? Áno, lebo ten alkohol nie je nejak extrémne vysoký, na Riesling rínsky má to 13,5 alkohol. Akurát optimálne. Takže len to víno ešte nebolo, s tým vínom vlastne nebolo pohnuté, hej, takže víno dokvasilo, má dobré pH, má dobrú kyselinu, takže zatiaľ som v kľude a viem, že to víno môže ešte stále na tých kvasnicách zrieť. Ty si tu niekoľkokrát spomínal tie vaše vinice v Šarkane a máme tu šéfa od tých vinic za sebou. A ty si nám ešte nič nepovedal. Ríšo, pustíme ho k slovu. Ja si myslím, že už je najvyšší čas. Čo je toto, že jak ste sa vy dvaja dali dokopy, že ty z lekárskeho sveta a Ríšo, ktorý sa venuje tomu vinárstvu tak dlhodobo, že kde ste sa vy spojili pre Boha? Takéto dve osobnosti. Osoby, skôr ako osobnosti však. Podstatné je, že ja som skôr z roľníckej rodiny a to lekárske prostredie je skôr úletom, čo sa týka mňa osobne, ale tak to asi malo byť a je to asi v poriadku. Pochádzam z rodiny, pre ktorú vinice boli vždycky prirodzenosťou úplnou a tak ako krava v maštali a kôň takisto a husy na dvore a vinica tiež, to bola samozrejmosť a v tej vinici moruše, oskoruše a možno nejaké iné pre určitých ľudí aj exotické ovocie. A vždy sme ich mali a ja som sa potom nejakým spôsobom vyvinul do toho teda prostredia lekárskeho, tam to som vyštudoval, to som robil. Aj robím stále samozrejme a relatívne ďaleko od tých vinohradov, ale vinohrady sme vždycky mali, zachovali sme si ich ako v rodine a snažili sme sa o nejakú produkciu vína, ale tá bola veľmi chaotická. Bolo to tak, ako mi to dovolilo moje zamestnanie, ako som sa vracal tam po niektorých raz za 2 týždne, raz za 3 týždne. Ríšo by povedal, že v tej pivnici musí byť človek každý deň, to je samozrejme. A chápeme to, lebo aj tie produkty boli presne takéhoto charakteru. Vždy som inklinoval skôr takým
prírodným cestám výroby vína a preto toto je možno, že aj odpoveď na toto betónové vajce a kvantum dreva, ktoré tu uvidíte. Ešte tu aj kvantum nereze, ale v poriadku, o tom sa môžeme baviť, to je v poriadku všetko a tá cesta, aká bola, to bola úplná náhoda. Richard zháňal vinice, ja som mal možnosť nejaké vinice ponúknuť, ale prakticky ani nie do priamej spolupráce. Ale keď sme sa s Rišom spoznali pred 3 rokmi, tak sme si hneď povedali, teda ja som hneď povedal svoj názor, Richard odišiel a potom sa vrátil a vraví, že možno, že aj toto by bola cesta, lebo tá predstava bola trošku iná, samozrejme. Zbytočne by to bolo komplikované a asi by to neprinieslo nič pre tento rozhovor. Ale my sme mali vinice vysadené v 2 lokalitách. Prvá lokalita je Tekovský región, Pukanský vinohradnický rajón, obec je Jabloňovce, to sú vyslovene sopečné pôdy, kyslé pôdy, tufity, andezity, riolity, úpätie šťavnických vrchov. Tam sme mali vysadené aromatické odrody ako Sauvignon, Riesling rínsky, trochu tramínu, červených odrôd prakticky len Svätovavrinecké, lebo tak nám to prakticky nejaká vyhláška doporučovala, tak sme to aj robili, ale tak to bolo aj tradične. Vysadili sme tam rulandské modré, rulandské biele a trošku muškátu, pálavy. Teraz naposledy tam máme 5 hektárov vinohradov. A druhá lokalita, o ktorej som si myslel, že je nevyhnutné sa vlastne z týchto v úvodzovkách chladných oblastí dostať preč a presunúť sa do toho najteplejšieho, čo na Slovensku máme, čiže Strekovský vinohradnický región. A tam máme ďalších, už dneska v spolupráci s Richardom prakticky 13 hektárov vinohradov, čo je a tam sme sa sústredili hlavne na červené odrody, alebo teda modré odrody na produkciu červeného vína. Sú tam vapenaté spraše, čo každý povie, že jednoducho, ak chcete robiť dobré červené vína, tak treba hľadať v pôde vápenec a ten tam je v takejto podobe. A tam mám vysadený Dunaj a nejaké nové šlachtence. To asi Richard ešte porozprával, lebo je to veľmi špeciálna etapa teda nášho. A ja som zase Richard prichádza ako vinár, veľmi úspešný, veľmi šikovný, veľmi talentovaný. A ja prichádzam ako človek, ktorý je skôr prírodný, skôr naturálny a hľadám tieto cesty fungovania. A trošičku sme na začiatku bojovali, dneska si myslím, že smerujeme tým istým smerom a preto aj ten betón, ktorý prakticky odrazí charakter toho vinohradu, toho miesta, tej odrody, toho klonu, toho viniča a umožní tomu vinárovi v tej pivnici ukázať presne to, čo nám tá odroda ponúka. A vo vzťahu, v úplne intimnom vzťahu s tým konkrétnym miestom, s tou pôdou, s tou mikroklímou, makroklímou, čo samozrejme všetci vedia. A smerujete teda do nejakej biodynamiky, alebo tak akože... Biodynamika je môjim snom. Biodynamika je trošku šialenstvo, je to trošku... Na slovenské pomery určite? Áno, ono je to veľmi obalené takou okultnosťou a šamanstvom trošičku a tak ďalej, ale je to len návrat k úplnej prírode, k nejakej filozofii toho vína, k filozofii miesta, lokality, prírody a to je pre nás dôležité. Steiner nepochádzal z Egypta, nepochádzal ani z iných, pochádzal z tohoto regiónu, strednej Európy a jednoducho on prišiel s takýmito myšlienkami, filozofiami niekde v 20. rokoch minulého storočia a bola to len cesta vrátiť sa späť k prírode. A toto si myslím, že je cesta. Zatiaľ sme samozrejme od toho veľmi ďaleko, ale filozoficky stále sme niekde tam. Ekologicky sme v tom tak, že sa naozaj tie vinohrady momentálne bez certifikátov, ale u nás je gro síra, meď, možno že praslička. Toto sú pre nás je podstatný život v tej pôde, odzrkadliť, toto je to, čo chceme dosiahnuť. Zatiaľ sa to darí, tá klíma to ponúka, hrozno vyzrieva, je to dobré. Vysadzajú sa nové vinohrady, tie ukážu až časom, či sme sa rozhodli správne. Ale to, čo zatiaľ Richard vyrobil z tých vinohradov, ktoré už majú zo pár rokov a zo pár rokov rodia, zatiaľ sa nám zdá byť dobré. A zatiaľ všetká tá spolupráca, je to také možno trošku kostrbaté, ovplyvnené tou situáciou, ktorá dneska je a čo tu je a čo nám vlastne ponúkajú a čo nám dovolujú, ale vína sú, myslím, že celkom fajn. A jednoducho aj to vajce, ten betón, nič neuberie, nič nepridá. Tým, že nedáme kvasinku, znova tomu hroznú nič nepridávame. Nikdy ho nenútime, neznásilňujeme ho. Veľa ľudí bude mať problém s tým, pretože samozrejme technologické vína vyrobené špeciálnou kvasinkou na špeciálny druh vína ovplyvňa to hroznú. Podľa mňa je dokonalosť nuda. Presne tak, ale dokonalosť, nemôžeme to nazvať ani dokonalosťou. Je to len konformita, je to len globalizácia. My sa musíme z toho vytrhnúť. Ja vždycky tvrdím,
krivkáme za svetom vína niekoľko rokov, bavili sme sa o tom aj predtým a jednoducho svet je už v inej etape. My sa potrebujeme tam dostať a chceme, si myslím. Možno, že náš trh na to nie je pripravený. Je malinký, Takže bojujeme s tým, s Richardom. To chcem s tým povedať. Veľmi vášne o tom rozprávaš. Sú drevené súdy, barikové súdy pre teba OK s tou filozofiou? Sú úplne OK. No a v tejto pivnici sa ešte nachádzajú len také pekné barikové zákutie, tak ja by som navrhol, že by sme sa presunuli aj to si pozrieť a ešte nejakú reč tam dáme pri tom, OK? A niečo okoštujeme. Bez drobky, veľmi rád. Sa. Na dúšok s Petkom. Presne, ak si to pamätám, túto barikovú pivnicu, že tu človek ledva nájde miesto, kde sa môžu teda ľudia vedľa seba postaviť, tak to tu máš zapratané drevom. My sme si po ceste uliali, keďže nám vysmedlo aj toto vínečko, Ruland šedý 2020. Prečo si vybral toto? Povedz. Vybral som to samozrejme preto, že je to hrozno opäť z našej vinice, ale z druhej polohy. Je to práve vinohrad v Jabloňovciach, kde je úplne iný typ pôdy ako v Šarkane. No a v podstate to bol dôvod, aby si ochutnal aj tú našu druhú lokalitu, kde sú vína výrazne iné, výrazne korenistejšie, výrazne minerálnejšie. Ale ja mám z tohto tiež taký veľmi hlavný prvý dojem, veľmi ovocný, že tá ovocnosť je tam taká dominantná. A tie ostatné veci možno ešte potrebujú trošku aj fľašovú zrelosť, že to stále mladé vínko a Rulandy nazrievajú celkom akože dlho. Určite to víno samozrejme má aj nejaký čas ešte pred sebou v tej fľaši. Myslím si, že aj ten zrecí potenciál toho vína je od dnešného dňa plus minus 2-3 roky, takže to víno sa bude vyvíjať v tej fľaši, ale už teraz si myslím, že sa dá veľmi krásne to víno. Určite veľmi pekné, ale ty si s ním spokojný? Vaše spoločné dietko? Som s ním spokojný. Ja keď som sa vrátil z Alsaska pred 15 rokmi, tak bohužiaľ musím povedať, že na Slovensku som nevedel si nájsť svoju cestu a takú nejakú vec a práve v tých Jabloňovciach, kde sú tie sopečné pôdy a tie, ako sme už spomínali, tufy, tie andezity, riolity a čadiče, tak prakticky, lebo sme s Pocitnom, pod Šťavnickými vrchmi a sopečné pohorie a jednoducho a tá chladná klíma, kvázi v noci zima a cez deň veľa slnečného svitu, tak sme tam nasadili tie alsaské odrody. Tie Rieslingy, tie muškáty, tie tramíny, tie Rulandy teda. A Rišo to potom vie tak nejako okresať z toho mramoru, toho hrubého kameňa a spraví z toho toto. Takže je to ja si myslím, že to je fajn. Spraví z toho niečo zaujímavé. Takže je to fajn, je to dobré. Som spokojný. V budúcnosti ten charakter tých vín vieme samozrejme posúvať niekde, uvidíme, ak sa bude vyvíjať ten trh, aká bude požiadavka. Samozrejme určite bude pribúdať vo vinárstve drevo, určite pribudnú nejaké betónové nádrže, takže... Tomu drevu sa dostaneme, ale ty si povedal, že ešte chceš nám uliať z tohto experimentu tvojho a vína, ktoré je veľmi netypické, že ktorú ľudia nepoznali doteraz, že takéhoto niečo by sa ty púšťal. No na naše pomery áno, je to úplná halus. Toto teda nie je, alebo hroznosť, ktoré je vyrobené toto víno nie je z našej vinice, ale je to od jedného pána, ktorý v podstate má len hektár devínu. Víno pochádza, alebo teda hrozno pochádza z Čajkova. Je to zase kúsok od Jabloňoviec. My máme vysadený devín, ktorý sme vysadzali minulý rok, ale sme ho vysadili v Šarkane. Ale teda budeme mať časom aj svoj devín, ale... To ešte musí 2 roky počkať minimálne. Je to víno, ktoré naozaj je na naše pomery špeciálne, minimálne tým spôsobom, ktorým je vyrobené. Ja vám teda nalejem a popri tom vám niečo poviem malinko o víne. Začnem tým, že teda toto víno fermentovalo na šupkách. To znamená, že po odstrapení hrozna to putovalo do nádoby, kde to teda fermentovalo 14 dní. Po tých 14 dňoch sme to víno stočili bez lisovania, to vykvasené, dali sme to do dreva. Využili sme tú teplotu, pretože víno keď kvasí, tak tým, že nebolo chladené, tak malo zhruba 20 stupňov. Naštartovala sa jablčno-mliečna fermentácia, takže v tom víne je urobená jablčno-mliečna fermentácia. No a po tej jablčno-mliečnej fermentácii sme to víno nechali ležať na tých kvasinkách zhruba 9 mesiacov. Tento drevo bol to 500-litrový sud s jemným vypálením, takže v podstate to víno nemá nejaký výrazný charakter po dreve. Následne teda víno bolo fľašované, nečírené, nefiltrované.
a na naše pomery teda s nízkym obsahom síry, pretože to víno si to môže dovoliť, keďže v tom víne ešte zostal nejaký prirodzený zákal, ktorý chráni to víno. Je to naša prvotina. Víno nás prekvapilo nás svojím charakterom. Je veľmi parfémové, je to taká tá prirodzená vôňa toho tramínu. Samozrejme v tej chuti je cítiť nejaký ten tanín, hej, nejaké trošku tie polyfenoly, ale napriek tomu to víno je čisté. Je čisté vo vôni, je čisté v chuti a svojím prejavom si myslím dokonale odzrkadľuje tú matku devinu a to si myslím, že bol tramín. Veľmi s tebou súhlasím. Ja si veľmi prekvapil teda, že sa to takéto niečo išiel a vidieť, že asi po tej ceste, o ktorej som sa bavil, že vás čaká, že fakt, že to myslíš vážne. Teda obidva, že to myslíte vážne. Ty v pivnici a ty v Vinohradoch a tam, kam to nasmeruješ. Ja tam cítim úplne, že keď dáš dokopy niekoľko tých kandizovaného ovocia od pomarančových šupiek cez nejaké sušenú marhulu alebo neviem čo a toto všetko dokopy, tak to je tam pre mňa dominantná aj vo voni, ale čistúčke, krásne. Musím priznať, že je to trošku aj Palová zásluha, že také víno vzniklo a že ma tak jemne k tomu vyprovokoval, pretože on má rád tento štýl vína. No a ja si myslím, že na tomto víne môžeme do budúcnosti stavať a môžeme sa pokúsiť o napríklad tramín. Že teda presne tak, lebo ja osobne si myslím, že na tento štýl vína sa hodia hlavne tie aromatické odrody. A akože pre mňa ešte v chuti to má taký záver, že keby som si odmyslel tú aromatiku, že by som kľudne povedal, že pijem červené víno. Že naozaj intenzívne, jak si tie polyfenoly spomínal, úplne to má taký charakter červeného vína. Takisto si myslím, že toto keby mňa niekto nalial naslepo, tak samozrejme tá vôňa, že by som mal tak idem k červenému vínu a k tomu vínu sme na komplet aj pristupovali, takže ideme sa baviť ako keby v úvodzovkách o červenom víne. Hej, už len tým, že sa spravila EMF, že to kvácol na šupkách a teda tie ďalšie postupy, ktoré boli. Ty si spokojný s touto prvotinou? Áno, samozrejme, tak toto je môj cieľ v úvodzovkách a ešte možno, že posunutý niekde ďalej. Pre mňa je podstatné to, aby keď sa takýmto spôsobom vyrába víno, čiže necháme to kvasiť s tými šupkami, so všetkým, bez nejakého odkaľovania, hrubého, jemného, akéhokoľvek, chemického, nechemického, fyzikálneho, tak jednoducho musíme si byť vedomí tou súrovinou, ktorú na to použijeme. My si nemôžeme predstaviť to, že budeme robiť klasickým spôsobom hrozno vo vinici, dopestujeme ho klasickým spôsobom, s chémiou, so všetkým a potom to necháme všetko zakonzervovať v tom víne. A potom budeme presviečať toho zákazníka, aby to takto pil a že to je niečo dobré. Čiže naozaj my si musíme byť vedomí tej suroviny. Keď sme si vedomí tej suroviny, že to víno je naozaj zdravé, alebo to hrozno je naozaj zdravé a urobili sme to všetko tak, ako by sme to urobili pre seba alebo pre svoje deti, tak potom takýmto spôsobom môžeme spracovať to víno. A toto je víno, ktoré je pravdivé. Ničím neznásilnené, žiadnou kvasinkou, žiadnymi technologickými modernými postupmi a chceme presvedčiť toho zákazníka, že aj takto sa to víno dá vyrobiť. Veľmi aromatické, veľmi veľa rúže, veľmi veľa citrusových plodov. Ako to je naozaj to, čo vravel Rišo, tá rúža to je z toho tramínu, to je ten Gewürztraminer, ktorý poznáme z toho Alsaska a tie citrusy, ktoré sú prirodzené, je to podľa mňa, je to dobré. Toto je cesta, ktorou sa, samozrejme, dnešný zákazník možno dneska nevie pochopiť takéto víno, alebo ešte ho nepozná. Ja myslím, že sú už ľudia, ktorí to vyhľadávajú. My ďakujeme za to, že ste sem dneska prišli, vaša skupina, myslím, a ty, ktorý spropaguje takéto niečo, a tí ľudia to budú chcieť. Tí to vyslovene budú vyžadovať a budú to chcieť ochutnať a poznať to. Lebo toto je klasicky to, čo máme orange wine, ktoré prirodzene začalo niekde na rulandskom šedom a podobných veciach. Naozaj tie aromatické odrody ako tramíny, devíny a tie naše hetery, inzuchty. To, čo pani inžinierka Pospíšilová nám dala obrovský dar, a Boh nám dáva teda obrovský dar v tej pôde, v tej klíme a ten vinohradník a vinár to potom takto vie neznásilniť, iba tak jemnučko ponúknuť, tak toto je to, čo potrebujeme. A ten devín je toho prvou našou známkou. Áno. Tešíme sa z toho, nie? Určite. Ty sa tak vieš rozohniť pri tom, že úplne ti to Až slzy v očiach. No, to je úplne... to vyžaruje z teba, že to žerie. Tešíme sa super, lebo to je úžasné. Pre mňa to nie je biznis, pre mňa je to len pocit. Máš fakt slzy v očiach. Tak vidíš, že sa mi to spôjčú. Ja to cítim. Napriek tomu, že sme
obaja úplne iní, ale to víno je veľkou vášňou pre nás. Áno. A ja zase hovorím, že protiklady sa priťahujú, takže verím, aké že... protiklady? Prečo? Tak... Poďme k vínu. Ešte tu máme to červené, lebo stojíme v barikárni, preskočme toto, prosím. To vystrihneme, ďakujem. To si budete potom, chlapci, mimo kamer rozprávať, aké ste protiklady. Prvýkrát to počul, že protikladov párov a vyššie. Teraz môžeme rozprávať? Akože? Rozprávaj, no. Stále kamera beží a všetci nás počúvajú. No, tak to nemôžem povedať. Dobre. Máme pípačku, nevypípam, ale nie. Nie. Chcel som to premostiť kvôli tomu, že nie, to vôbec nie. Že stojíme teraz naozaj obklopení tými barikmi a teda myslím si, že hlavne si ich tu naskladal kvôli červeným vínam a si je známy, že sa ti veľmi darili v minulosti červené, tak povedz, že čo je toto. Ja by som len čím sa chceš prezentovať? Dodal, že teda nielen v minulosti, ale myslím, že stále sa venujeme... Takže tu máš vyskladané, že tie červené vína a Winzweinery, že idú dokopy. Áno, ďakujem pekne. Venujeme sa tomu so všetkou vážnosťou, samozrejme aj bielým vínam, ale tie červené vína, špeciálne celý ten proces, to ako vidíš, ako sa to v dreve posúva, ako to víno vyzrieva, ako sa mení, tak to je to, čo mňa fascinuje. Zistil som, že možno trošku viac inklinujem k tým červeným vínam. Zase som vám nalial víno zo Šarkana, je to Dunaj z ročníka 2018. Myslím si, že za posledných pár rokov boli skvelé ročníky na červené vína 2015, 17, 18, 19 a v podstate aj 20. Boli veľmi vysoké cukornatosti, naozaj krásna súrovina. Na tomto víne je zaujímavé to, že toto víno vyzrievalo už v Šarkane, kde teda je historická pivnica, o ktorej by mohol možno trošku Palo viac povedať. Takže je to víno, ktoré sa zrodilo v Šarkane vo Vinici, je to víno, ktoré vyzrelo v Šarkane v pivnici, dneska je tu vo fľaši a s plnou hrdosťou prezentuje dielo pani Doroty Pospiešilovej. Wow, ale toto je bomba. To je ako černice, všetky lesné čierne plody, ktoré poznám, sú tam vo voni, neskutočná taká úplne džemová aromatika. A tá chuť, ja tam cítim akože vysoký alkohol. Koľko to má alkoholu? Myslím si, že 15%. Sa blížime 15, hrozno malo 26,5 cukornatosť. Tak mohutné. Takže bavíme sa v podstate, keď sme to chceli zaradiť ako prívlastkom, tak je to bobulový výber. No a ja už samozrejme za tie roky mám nejaký ten štýl tej výroby, ktorý nemením. My červené vína dokonca, ktoré vyzrievajú v dreve, nefiltrujeme. Hej, takže sú to naozaj produkty, ktoré majú veľký zmysel aj pre nás a aj pre zákazníka a ja o týchto vínach červených tvrdím, že my vyrábame červené vína naozaj na dlhé vyzrievanie. Môžeme povedať, že ten zrecí potenciál sa pohybuje 10 a viac rokov. A toto ma ešte dochutiť, ako mi tam vylieza ten prejav toho súdu, taká aj trošku vanilka, aj jemná taká skôr mliečná čokoláda, že taká jemnúčka. Samozrejme víno. A to chuť neskutočne dlhá, krásne víno. Už som ospieval, teda nechceš aj Palo, ty nebo niečo? Ja chcem povedať toľko, že mňa Rišo zaujal na začiatku červenými vínami. Práve týmito červenými vínami mňa Rišo dostal totálne, ale nie že do nejakého partnerského vzťahu a tak ďalej, myslím obchodného alebo nejakého, že ideme tvoriť nejaký spoločný produkt, ale práve k tomu, že on ma presvedčil tými červenými vínami. To bola vec, ktorú som, a hlavne pinotmi. Nemáme tu teraz naliatý síce Pinot Noir, ale toto je Rišova taká špecialita. A mal som možnosť piť pinoty z Burgundska, mal som možnosť piť pinoty z Juhoafrickej republiky, z Nového Zélandu, ale práve tie Rišové mali niečo veľmi špeciálne, špecifické. To, ako sa Rišo dokáže neuveriteľným spôsobom hrať s drevom a s kvalitným drevom, bohužiaľ musím povedať, že kvalitný drevom, viem, čo to stojí. Sme tu ním obklopený, áno. Takže toto, čo on dokáže, to je výnimočný talent, ktorý jednoducho on má. A práve pre tie červené vína, musím povedať, že aj všetkých 6 hektárov, ktoré sme vysadili na novo v Šarkane, okrem devínu sú o červených vínach. A je to Pinot, je to Cabernet Sauvignon, je to Merlot, je to Cabernet Franc. Práve Cabernet Franc nás presvedčili Maďari a presvedčili nás vo Vilaň, že to má význam. Lokalita veľmi podobná, veľmi podobné pôdy a tak ďalej. Klimaticky takisto, takže áno, som s tým stotožnený. Dunaj je vysadený dlho, toho máme prakticky skoro 2 hektáre dokopy a Rišo z toho robí toto. A krásne, je to dobré. A vyzrieva to v pivnici, ktorá je historická a sme vďační
za to, že môžeme takúto pivnicu užívať. Neurobili sme ju my, ale pred 300 rokmi iní ušľachtilý rod šlachtický a my ju len užívame. Ríšo ju zošľachtil modernou technológiou ohľadne hygieny, vzduchotechniky, klimatizácie. Dneska sú tam súdy a tam to vyzrieva. A tam sú naozaj úžasné hrony, úžasné váhy, úžasné kabernety, pinoty, aj Dunade a libernety. Tam to je naozaj tak. Tam keď máme ťažkú chvíľu a s Ríšom ideme s nejakou pipetou a s pohárom vína, tak si to užívame. Áno, a ráno sa tam zobudíme. Vy máte toho toľko, že to ďaleko presahuje možnosti nášho podcastu. To všetko len spomenúť a už nedaj Bože ochutnať. Ale ja mám pre vás, páni, ešte jednu takú výzvu, vinárskú, ochutnávaciu a degustačnú, že presunieme sa do degustačnej miestnosti a tam si naslepo prekoštujeme nejaké vínka od iných slovenských vinárov. Tešíme sa. Dúfate si na to? Ale to nie je o tom, že nejaká súťaž alebo niečo podobné. Nie. Je to len o nejaké ďalšie skúsenosti. O skúsenosti, presne to je. O tej emócii, ktorú z toho dostaneme. Na zdravie. No, nemáš ešte. Prázdnym pohľadom. Slepá degustácia. Je to tu? Slepá degustácia, páni. My sme sa neskutočne veľa rozkecali v tých predlžších vstupoch a veľmi ohňovo sme o tom debatovali. Mi napadla taká vec, že ja teraz popri tom ako polejem prvú vzorku, že čo keby sme sa skúsili tomuto vínu vyjadriť len mimikou, že nebudeme rozprávať, aby sme to trošku zdynamizovali. Čo vy na to? To vyšlo. Hodnotili ste kedy víno, že jak sa tvárite? Skúsme to, ja potom poviem ďalší pokyn, teda ja budem jediný hovoriť. Okay. Každý bude mať len jednu grimasu k dispozícii, dobre? Začíname teda rosé vínom na prianie Ríša, lebo povedal, že on začína degustácie rosečkom, tak sa si povedal, že prečo neurobíme nejakú výnimku. No kto dá prvý grimasu? Valo, ideš ty, skúsiš? Môžem, kľudne. No, ukáž. Dobrá. 86 bodov, 87? Ja si myslím, že tak. Áno, nie je problém. Ríšo, skús ty. Ja som niekde na úrovni 80 bodov zhruba. 80 bodov. Ale ja som chcel tú grimasu od teba. Nie, kľudne, nemusíme sa grimasovať, keď to nie je prirodzené, samozrejme môžeme o tom víne podebatovať. A si trúfate typnúť od rodu? Má to takú neúplne akože na rose, čo by čakal takú väčšiu ovocnú aromatiku, je to také jemné, dá sa povedať? No, ja viem, alebo teda skúsim povedať, čo to určite nie je. Určite to nie je Cabernet. Cabernet, jasné. Ak beriem do úvahy chuť, pretože tá vôňa je veľmi neutrálna, až teda naozaj, že by som očakával na ružové trošku viac aromatiky, tak to vodítko môže byť skôr tá chuť. A pre mňa to je buď... Ja si napríklad vôbec netrúfam toto povedať. Nič mi to nepripomína. Ja si skúsim typnúť, ale bude to len typ, lebo ružové vína sa naozaj veľmi ťažko hádajú, nakoľko teda to veľmi ovplyvní tá technológia. Mnohokrát teda aj kvasinka. Ale môže to byť... Bude to niečo zo skupiny Vavrinec, Frankovka, Zweigelt. Môj typ. Pálo, ty čo si o tom myslíš? Veľmi šťavnaté, pre mňa viac plné, ako sme zvyknutí na klasické rúžové vína. Je tam zvyškový cukor, je tam aj kyselina. Asi nebudem nejako protirečiť Ríšovi. Niečo týmto smerom. Vavrinec. Neviem, Zweigelt. Raz som pil rúžové z Zweigeltu. Neviem. Je to také, asi niečo také. Áno. Tiež ako súhlasím, že to má takú nízku aromatiku tu na rose, že väčšinou som zvyknutý také opulentnejšie vína vo voni. Šťavnaté, také skôr jednoduchší typ, ale zase také na záhradné pitie, nejaké grilovačku. Myslím si, že OK. Dobre, ideme na vzorku číslo 2. Už sa asi nebudeme do tých grimás tlačiť, že radšej si povieme.
Nemáme nastavené štandardy. Nech sa páči. Vieš, ja neviem, aká je grimasa na 85 bodov. Moja grimasa bola na 86 do Paroba. Je to dobré. Samozrejme, to bol momentálny nápad. Jasné, to bolo jasné. Uletený, vidíš, že ja som sa z toho vykrútil, že som ma nedal nakoniec tú grimasu. OK, máme vzorku číslo 2. Skús teraz ty hodnotiť. Sme zmlkli teraz. Totálne. Ja úplne. Tá farba, ktorú som videl v tom pohári, ma zaskočila voči tomu, čo som potom sa nadýchol. Áno. Možno to vínko potrebuje trošku čas, že nejak sa otvoriť, alebo keď to vyzerá to, že to je asi starší ročník podľa farby. Minimálne tá 19, dajme tomu. A podľa mňa sa to otvára, páni, až keď to trošku vykrútite. To začína to vínko aromaticky. Možno to nebolo čisto víno v nerezi robené. Došli slova, tuším teraz. Neúplne, no. Ja nie som nejaký znalec alebo nejaký človek, ktorý by veľmi sa v tomto vyžíval. Veľmi efektívne popisoval vína a tak ďalej. Ja som sa nikdy nezúčastňoval súťaži. Je to veľmi uhladené víno. Asi je naozaj nejakým vekom trošku upratané. OK, nemusím... Trošku mi tam, mne osobne chýba trošku kyselina, ktorá by dodala sviežosť tomu vínu a tak ďalej. A neviem úplne presne hodnotiť, čo by som si o tom mal myslieť. Ríšo, ty chceš tu niečo povedať? Je to pre mňa také hodne medové, hodne také medové tóny. Je tam až taká, by som bola taká určitá slanosť, ako keby v tom víne. Ja keď trhám, prepáč Ríšo, ale ja keď trhám sliepkam trošku žihlavy a trošku trávy, tak tam cítim trošku takého chlorofilu v tom viacej. A je to niečo nazretejšie už, no ja neviem, myslím si, že to bude mať nejaký vek. Starší ročník, ale tak starší, no môže to byť 18, môže to byť ešte staršie víno. A ja tam, neviem, no ja by som, ak si zase typol, lebo tak je to zaujímavé si typnúť. No áno. A ja si myslím, že to by mohol by to byť predstaviteľ takých neutrálnejších vín, Silvan. To je presne tak. Silvan, možno Veltlín. Mohol by to byť Veltlín napríklad, ale mohol by to byť aj Vlašák. Ja si myslím Vlašák práve. Takže toto je môj typ. Stále mi tam, keď sa to vínko zohrieva, taká jablčkovosť. Sám som vedavý, čo to bude. Príjemné jablčko. Takže niečo z tejto rodiny. Rád by som cítil vo Vlašáku viacej kyseliny. Ja osobne, ale ty vravíš, že tam tej kyseliny cítiš dosť. Ja som s kyselinami. Je tam OK, len je tam, myslím, že možno nejaký jemný zvýšok a plus to víno tým, že je nazreté, tak pôsobí na slado. A príde mi aj celkom mohutné to víno. Akože aj telnaté, aj alkohol. To je v poriadku, určite. Toto má určite viac ako 13 alkoholu, 13,5. Červené víno máme, páni, tuto v karafe naliaté. Samozrejme fľašku si, aby sme si, tak začne teraz od teba, to mám tak po ruke. No, vidím, Ríšo, že ti zablikali oči. Keď pozráš na farbu tohto vínka. Mne tiež blikajú. Viem, o čom hovoríš. Krásny tehlový odtieň. No čo, myslím si, že tu na ten sme v tom Pinot Noir. Ten typ bude úplne jasný. Sme v tom Pinot Noir podľa farby. No jasne, to tam aj vo voni. Ešte vykrútime, ale však je v karafe, takže malo by byť celkom ako vydýchané to vínko. Má aj fajn teplotu teraz. Ja si myslím, že to je Pinot. Dobrý, vydarený, alebo povedz? Keď to porovnám napríklad ja s Ríšovým vínotmi, ktorými, ako som povedal, mňa dostal, je to relatívne tenšie víno, menej aromatické, možno je to skreslené tými vínami, čo sme pili predtým. Ale je to Pinot, podľa mňa nazretý Pinot, veľmi nič toho netrčí, nič tam nechýba, nič tam nevadí, tak by som to nazval. Veľmi príjemné. Toto by som rád pil.
Ja si myslím, že toto je víno, ktoré už bude ročníkovo staršie. Staršie, Ja si dovolím typnúť, že sa áno. niekde môžeme hýbať okolo 2015 a menej. Až? Tak by si šiel? Až 15. Tak príde mi to, že to je naozaj dosť nazreté. Aj tá farba prezrádza, že teda sa asi, Také neviem. tie tehlové odtiene už to hádže. Niečo okolo 2015. Možno, že sa mýlim. S chuťou si spokojný? Áno, možno by som trošku viac prijal šťavnatosti, čo sa týka kyselinky. U pinotoch mám to rád, aj tie pinoty, ako možno, že sa jednalo o extrémne prezretú surovinu s vyššou cukornatosťou, ale v podstate to sú len veľmi také mikrodetaily. To je len, že možno trošku viac šťavnatosti, ale to víno si myslím, že je veľmi pekné. Mňa to víno veľmi baví tiež, má veľmi peknú dochuť, presne tá ovocnosť, čo od pinotu. Odhalíme, páni? Poprosím. No, to rosé, čo nám tak pomotalo hlavy. Merlot, páni. Merlot v roce 2020, víno z dvora a výrobca je Marek Myslík Častá. Tak, kedy ste naposledy pili Merlot rosé? Ja som nepil. Asi ešte nie, že to je veľmi atypické ako na slovenské pomery z Merlotu robiť rosé, alebo keď to pekne dozrie surovina. Akékoľvek víno robiť z Merlotu na Slovensku je veľmi netypické, pretože to bola odroda, ktorú sme nevedeli vysádzať, tak a nazvať to tak. Nebola vlastne Nebola povolená, uznaná. Vlašák. Tak si ma predbehol. Ja som to pridel. Lektor skočí z banany. No, vinárstvo Bognár, Riesling Vlašský Surlí, suché, 2019. Tak tu sme boli blízko typu. Áno. Ale veľmi zaujímavý prejav Vlašáku, lebo je fakt taký viac ovocný, že by sa tam vlastne 19-ka. Stále mi tam to jablčko je také dominantné a že tie vlašské orechy tam ešte nie sú úplne... Ale zase pre mňa to víno, tu by som typoval, že to je starší ročník ako 19, lebo to víno už má veľmi nazreté, áno. Ale zaujímavá vzorka. No páni, čo trafili sme pinot? Aj fľaša je taká. Ale áno. Vinárstvo Jurášek, Pinot Noir 2018 len. Zaujímavé. Vidíš, si typoval, že to je staršie? Typoval som starší ročník, áno. Barikové, samozrejme, priznané, 13,5 alkohol, úplne optimálne. To je veľmi pekná vzorečka. Super. Dobre páni, ďakujem veľmi pekne za asistenciu, za toto, čo sme tu u vás absolvovali, že sme si popozerali. Ak dovolíte, aby som ešte také veľmi 3 kratučké otázky na záver vám položil, tak nejak na striedačku začnem od teba, Richard. Ale prosím, také naozaj stručné odpovede. Kde sa vidíš o 10 rokov? Budeš biodynamik? Fúha, to neviem, ale určite sa budeme posúvať do minimálne, teda začneme vinicou, bioprodukciou. Uvidíme, ako sa bude vyvíjať samozrejme aj trh na Slovensku, ale je to také prirodzené, keby sme skončili niekde u vína, ktoré bude niesť nálepku, že je bio. Super. Palo, aké bolo tvoje najlepšie rozhodnutie doteraz, čo sa týka vína, ktoré si spravil vo svojom živote? Určite, skôr hovorím o šťastí, alebo o nejakom osude, alebo o niečom takomto. Určite, čo sa týka smerovania vína a možnosti uplatnenia, alebo prezentácie toho konkrétneho priestoru, ktorý ja mám veľmi rád, do ktorého som bol vrodený a tak ďalej, bolo určite stretnutie Richarda, to je bez debaty. Bytočne by som špekuloval. Asi to si chcel aj počuť. Veľakrát si ho dneska vychválil. Sám mu to nestúpne od tej hlavy. Nie, dúfam, že nie, lebo je to trošku rozdrapenec, ale... ale talent má. Talent má, je to elektrikár, predsa vidieť to, cítiť to. Je to dobré. To iskrenie v tom je. Ďakujem za to elektrikára, Pali. Nie. Vyštudovaný vínary. Talent má neuveriteľný a to smerovanie smerom červeným vínam. Keď si tá otázka, čo si položil Richardovi, nechcem to naťahovať, samozrejme, sme to natiahli, ale to nie je otázka, že kde sa budeme my vidieť o 10 rokov. To je nevyhnutnosť, kde to smeruje. My sa musíme k tej prírode priblížiť a musíme sa s ňou spojiť. A či to bude biodynamika, alebo nejaká forma biologického pestovania alebo produkcie, to je úplná samozrejmosť. O 10-15 rokov nejaké technologické vína nebudú mať na trhu žiadny priestor.
alebo iba vo veľmi lacnej a veľmi neosobnej, globalizovanej podobe. A toto určite nechceme, lebo to by nebolo o emócii, nebolo by to o pocite, nebolo by to o ničom. Čiže som presvedčený o tom, a tento projekt vzniká len preto, aby sme mohli naozaj vyjadriť podstatu toho miesta, podstatu nás ako ľudí a podstatu toho priestoru, kde to víno bude prezentované a kde bude pité a všade inde. Čiže o 10 rokov ja si myslím, že toto je nevyhnutnosť. A to nie je otázka nás, to je otázka celovinárskeho sveta aj Slovenska. Okay. Prajem, nech sa tieto vízie naplnia. Dúfam. Ríšo, ešte úplne posledná kratučká otázka. Aké bolo doteraz najlepšie víno, ktoré si vyrobil? Jedno si vyber, na ktoré si najviac hrdý. Asi Cuore a... Čiže červené kuvé. Vlastne bolo to prvá edícia 2009. Máš ešte nejaké fľašky? Asi jednu, ktorú môžeme niekedy spolu vypiť, pozývam ťa. Povedal si to na kameru a pred ľuďmi verejne, tak beriem ťa za slovo. Dobre, ďakujem. Veľmi pekne ďakujem všetkým za pozornosť, za to, že ste nás dnes pozerali. Prezreli sme si vinárstvo Vince Winery vo Vinosadoch s týmito dvoma milými pánmi, ktorí tu sedeli vedľa mňa. Ak vás to zaujíma a fandíte nám, tak dajte si odber nášho YouTubeového kanálu a všetko podstatne sa dozviete, všetky nové diely budete mať v predstihu, sa vám zjavia, že ide nový diel a tak ďalej. Majte pekný deň, večer alebo čokoľvek. Vidíme sa na budúce. Ahoj. Majte sa. Ďakujeme krásne. Ahoj.